Je tu ďalšia séria Rondoko quiz, mám 5 životov, 11 nápoved a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Správna vodná hladina, nerovné, to nemôže byť, nemôže, toto by aj mohlo byť štvorka. Ide to pomaly. Chrám Matky Božej, Viktor Igo. Miloš Forman, režisér USA. Bus, raketiak, astronaut. Beatles, žltá ponorka. Jeden. Potom takto druhý. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý. 6 plus 6 je 12. 13, 14. 15, 16. No je ešte niečo. 6, 6 je 12. 13, 14, 15, 16. Trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, sedemnásť, osemnásť. Nie. Šestnásť ich je. Napočítal. Tonto šesť. Šestnásť, dvanásť, štrnásť, šestnásť. Ale nie, musí byť osemnásť. Veď. Jeden veľký. Druhý, tretí. Dokopy 4, 5, 6, 6 plus 6 je 12, toto isté na druhej strane. Je. Potom tento 13, 14, 15, 16 a tento 17, 18. Tam je podľa mňa chyba. To je váška. Lietajúci drak. Nám to dokopy. Takto, takto, ešte to otočím. Dokopy, otočím, trojka. Tak ideme na to. 3x1, 2x3. 1x2 sú 2, dvojka, cečko. Dám to dokopy. Mohlo by to byť toto. Mne sa mi to zdali nejaké malé. To dočiahne po to ďalto. A môže to byť bečko. Pelíšky 68. Takže smetana. Litium Li. Shakespeare. 16, 17. Nobelová cena, Jaroslav Seifert. Koľko mi prvé, druhé, prvé, druhé, musí ísť aj cez tretie, cez štvrté, cez piaté. Dvakrát 3, 6, 3x1, čiže Bčko. Keď dáme tie trojuholníky, to máme. Vlastne jeden štvorec je 7, trojuholník potom bude 3, kruh 1, keď to vynásobíme 7x3 je 21. Manželka je Hera.
Apriamo qua. Takže 10 sčítať, vynásobiť dvomi. 10, 16 krát 2 je 32. Dám to dokopy. Trojuholník tam bude, vedľa toho žltý. A dve modré. Trojuholník je ešte tu. Toto vyzerá byť peťka. František Kupka, kde sa narodil. Opočne. Neviem ani, kto to je. Opočne. Leden únor. Marshallov plán finančnej pomoci Európe. Šesť krát 8 je 48. 1 krát 8 je 8. Toto by mohla byť Lady Gaga. Bčko. Monokultúry smrek. 6, 16 krát 2 alebo krát 3 minus 2 krát 3 minus 4 krát 3 minus 6 krát 3 minus 8 krát 3 minus 10 370 krát 3 7 krát 3 je 21 1010 1110 minus 10 je 1100. Prenos jazde, 8 holník. 2 na koľko tu až? 2, 2, 2 na 3, 2 na 5, 2 na 6, až 2 na 7 tam je. 2 na 7, zatiaľ tu mám 2 na 4. Takže mi zostáva tam 2 krát to čiže 8, 8. A tam nemôže byť. Takže by sa to nejako zmenilo. 2, 2 na 2, 2 na 2, 2 na 2, 2, to je 2 na 5, 2 na 6. Tu je 1, 2, 2 na 6 iba. Tu máme zatiaľ 2 na 4, na 6 to je 4, 4. To je Olga Lonová. Software programy. Dialýza obličky. Kniha John Gould Kipling. No. Rad. Chýbajú, chýba brána 1. Chýbajú oči 2. Môže vyzerá byť rovnaké. Oblečenie rovnaké. Ruky, nohy. Že by iba dve veci. To sa mi zdá nejako málo, ale nevidím tu zatiaľ nič iné. Takže dáme 2. Nie, 4. Ešte dve veci, takže brána, oči a čo ďalej? Mláčky sú rovnaké. Topánky 3.
ešte na, na tomto dievčati niečo. Gitara. Prsty tu má rovnako, palička tu je. 4 úsmev. Oči. Brkoč. Kde je tá štvrtá vec? A zastavka na hrade. Zastavka, brána, rak a topánky. Azurová, čiže modrá a žltá. No aby taká zelená, nie? Kruh červený. Maloka v Španielsku. Anticharta 77. Voda. Andreo. Zvonky štěstí, Dara Rollins. Infinitivně je, hovorí. Dvakrát toľko bolo. Takže ten vrch je rovnaký, okna sú rovnaké. Mrak, prvá vec. Cesta. Stromček, toto, zatiaľ vidím jedinú vec, mrak. Mrak, toto je rovnaké, vidím mrak, jediná vec. Nie, tri, ešte sú tu dve veci, nie. Zábradlie tam je. A tu sú nejaké veci. Tu chýba mrak. A toto, že by sa bralo za dve. No aspoň to vychádza tri. Jeden, dva. No dobre. Nebudem sa tým trápiť, čo je to taká otázka, osmička. Väčšinou sa počítajú nuly a ten dá osmička. Tam sa takto na polovičku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 3, 4, 5, 3. 2018, Jerome Thomas, Bohumil Hrabal, maďarské lečo, bravčové meso, knedlá kapusta, ostrá zmes paprik, cibule, paradajok, paprika, cibule, paradajok. Kiel. To by malo byť Litva, trojka. Možno získať dva životy. YouTube. Účes, veľkosť to je 2, farba to je 3, chvost 4, toto 5. 5 vecí som našiel. Dobre, životis 5. Vzdialenosť svetelné roky. Kytice Erben. Kremík SI.